Ja viem, že si poviete, že však Bowtie pred chvíľkou vyšlo videjko, kde si staval base pre TH4 a teraz mám pozerať videjko pre TH5. Je to tak? Proste tak rýchlo upgradujem, že treba takto content dávať. Takže čas všetci, ja som Bowtie a vy práve sledujete ďalšie videjko zo série Clash of Novar. Je to tak, je to účet, kde nemôžeme žmať žiadnu Clanworld hviezdu, ani Clanworld hviezdu. V profile budeme mať nulu, veľkú nulu. Ja nebudem nejak ďalej na úvod zdržovať, poviem len toľko, že ak ma chceš podporiť, tak môžeš formou členstva, prípadne ak chceš, tak môžeš mi dať odber, ten je zdarma, dať like, ten je tiež zdarma, budem rád, tak dáte 100 lajkov, proste podľa toho záleží, že či zajtra vyjde videjko. No a nejaký pekný komentárik tiež môžeš napísať, rád si čítam všetky komentáre a aj na ne všetky odpovedám. Každopádne my poďme rovno do hry. V prvom rade, ja už som to zabudol v niekoľkých z videí, ale proste dneska si ešte odomkneme Builder Base-u. Áno, poďme na to, rebuildneme si to, boom. Aha, ja nemám buildera, tak za 29 gemov budem musieť buildnúť buildera, ale tak to nevadí, neviem prečo na túto boat potrebujem buildera. Minul som práve 29 gemov, ale dobre, výborne, utekajte archerky, áno, joj, výborne, perfektné, utekajte si. OK, nastúpili do lodi, no a my poďme travel a ideme do builder base, do druhej base, presne tak, ja to tu poznám lepšie, ak vy, prosím vás. Blablabla, že to môžeme fixnúť, áno, ja aj musím to fixnúť, OK, za 3500 builder goldu, nebudem na to míňať gemy, čo som blázon, proste, nie. Výborne, výborne, áno, build, a nazdar, áno, na tento účte proste budem mať builder base, to som aj hovoril, ale chcel som to takto do videjka dať, neviem, či to dnes clickbaitujem, možno na tú builder base, neviem sám, nebudeme tu dneska iba v builder base, budeme prevažne stavať novú base, no už to bude, áno, ja musím ešte aj zaútočiť, jojda, no dobre, tak. Akože, jak keby som nevedel útočiť, mi to ukazuje, ale dobre, no. Tak ja vám to tu speedrunnem a skipnem. OK, 100%. Aké nečakané, že dal Bowtie 100%. Výborne. Jasné, chápem, builder, áno. Všetko mu rozumiem, výborne. Takže dajme si ešte aj dobre, OK. Nemám asi teraz loot na to, ale to všetko spravím potom vlastne v niektorých z ďalších videí, respektíve... OK, nemám už teraz na to gold. To nebudem teraz riešiť, ale chcel som proste builder base, aby som mohol keď tak získavať loot a potom v ňom dať nejaké upgrady. Výborne, my si poďme dať túto empty, dáme si, že boom, a poďme stavať. Ja vám pri každej veci, ktorú položím, poviem, prečo som ju položil tam, kde som ju položil. Čiže začnem klasický tým, čo som urobil aj predtým, a to je, že... Wizard Tower som vtedy nemal, ale dal som hlavné defensky na stred. Máme teraz viacej hradieb, čož znamená, že si môžeme viacej dovoliť. Neviem, či ten Clan Castle dám niekde sem. A dovolil by som si vedľa toho dať asi Archer Tower takto, hej. Aj druhý Archer Tower takto. Výborne, tie dosiahnu hore a celé by som to ohraničil novými peťkovými už maxnutými hradbami, takže ak si nevidel minulé videjko z tejto série, kde som za jedno videjko maxol 2 levely hradieb, aj z predchádzajúceho TH, aj z tohto TH, tak si určite bež pozrieť. Každopádne, tu by som dal asi storage, z dôvodu toho, že je to obránené pod hlavnými defenskami. Potom tretí Archer Tower by som dal sem z toho dôvodu, že vlastne oni sú dva tuto, smerujú hore a tretí je tuto. To isté platí aj pre kanón, že by som dal jeden kanón sem, druhý kanón sem a tretí by som dal vlastne hore. Výborne, posuniem to celé určite dole nižšie, takto, krásne. Teraz som si spomenul nejak, že mi niečo za buildera neupgraduje sa, čiže ja by som mohol pár týchto stromčekov... aj stonou a neviem čoho porimovovať, aby som mal miesto na všetko, stone za 20 000, no dobre, však dám ho preč, čo budem robiť, dám to všetko preč, takto to vygemujem, nebudem teraz čakať 10 sekúnd a neviem čo, výborne, aby sme mali trošičku miesto, hej, čiže takto, na toto určite si už šutre žiadne nenechávam, dávam to všetko preč proste, aby som mohol mať normálnu base, no a teraz sa nám tu vytvoril veľký priestor, dostali sme nejaké gemy späť. Výborne, čože super. No a pokračujeme v stavaní base, kde to môžeme takto poposúvať presne na stred, čože je riadna pecka, že to môžeme takto na stred posunúť.
Ďalšie storage by som dal vlastne sem vedľa toho kanónu, pretože tam máme najväčšiu silu tých Archer Towerov a kanónu a všetkého. Wizard Tower sa tam síce nedočiahne, ale mohol by som ho prehodiť takto. Čiže teoreticky by nebolo od veci, pretože ako asi why not, hej? Okej. Nevidím dôvod, prečo by som to nemohol urobiť. No a sem každopádne do stredu dáme už len asi, čo by sme tam dali? Ja by som tam dal v tomto prípade Goldmine na najvyššom leveli a Elixir Collector. Celé by som to ohraničil do hradieb. Dôvod je ten, že vlastne sú to stále tie hlavné defensky a toto by som takto ohraničil do hradieb. Zatiaľ takto, hovorím zatiaľ, pretože ešte neviem, pokiaľ výjdu tie hradby. No a nakoľko, to čo som práve spravil, to mne sa práve bugla hradba. Haló, dobre, neriešne, dúfam, že som neprišiel o jednu hradbu. Každopádne, ešte by som dal teda zároveň sem jeden Elixir Collector a sem jeden Goldmine. Asi by som to tak spravil a tu naopak, že jeden Goldmine a jeden Elixir Collector. A za 18 hradieb mi to nevíde celé, ale my to spravíme takto. Ako v predchádzajúcej base-ke. Výborne. S tým, že skôr by som radšej mal tie storage zakryté, hej, ako tie kolektory. Ja tie kolektory poposúvam takto. A tu by som dal pravdepodobne, no tu dám určite takto jednu hradbu. Tu by som dal určite nepotrebné buildingy, ktoré, i keď tu je Archer Tower, takže tam by som možno dal ešte tie potrebné, ako napríklad Goldmine a Elixir Collector, lebo je to pri Archer Tower. Zároveň by som tam dal Builder zadku, aby sa nemohli len tak ľahko spawnúť. Tu by som dal také menej potrebné budovy ako Army Camp napríklad, barak, hej, čiže aby sa tam nedostali. No a posledný Army Camp mi zostáva, tak ho dám sem na miesto tej hradby. A tú hradbu by som mohol použiť zase sem na miesto toho builder zadku, hej, že aby to tam dali. Zároveň toto môže mať až takto od basky, lebo my nepotrebujeme riešiť nejak percentá. A dal by som laborku a spell factory túto takto k hradbám. Nie je na to žiadny dôvod, že prečo to má byť tak blízko hradie, proste a jednoducho som sa tak rozhodol. No a teraz nám ale vystáva jeden barák, takže ten barák by som zase premenil sem, hej, že by som ho dal sem, aby boli tri baráky pri sebe. Toto by som teda odsunul ďalej o dve políčka, aby sa tam nedalo to. Sem by som dal určite springtrapku aj sem. Určite by som sem dal bombu aj sem, na dvojke dokonca, určite na dvojke. Airbomby by som dal určite do stredy basky, akože aby keď pôjdu po air defense, tak aby druhej strany ich niečo zničilo. No a posledné bomby by som pravdepodobne pridal k, neviem ešte k čomu, ale ešte dám sem vlastne Goldmine a sem Elixir Collector a sem jedného buildera. A sem druhého buildera. No a tretieho buildera by som dal určite do rohu. Dal by som ho určite do rohu, ktorý je úplne že od veci, takto do tohoto rohu. A možno keď si to nevšimne, tak vlastne ten builder bude na čas nestíhať, je? Že bude, keď bude útočiť, tak nebude stíhať na čas. Jednu hradbu by som dal naviac niekde, neviem kde, napríklad sem, alebo viete čo, ku goldu, aby som viacej ochránil ten gold. Aby som viacej na silu donútil tropov ísť stade to. To isté dám aj sem vlastne do stredu to dám. No a tie posledné dve bomby dám teda medzi tieto dve, aby keď idú ku storageom. Tu by síce sa hodili ešte tie bomby viacej asi, ale tak nevadí. Každopádne toto je naša nová Town Hall 5 base. Znovu som si nepozeral žiadnu inšpiráciu, asi po tomto videjku dám nejaké tie videjka, ktoré, alebo ne videjka, ale fotky skôr z TH5 base-ok a porovnám si to, že ako to zhruba vyzerá u mňa. Každopádne kanóny máme pod hlavnými defenskami, Archer Towerky máme, Wizard Tower máme, Air Defense máme pod obranou, Mortar máme pod obranou, je to krásne spravené, tu síce na vzduch nemáme nič, čiže keď dá sem balón, tak mu to nič nepomôže, tuto keď dá Barbarianov, tak mu to zničím a keď dá Archerky, no tak akože myslím si, že mal by dočiahnuť ten kanón na tie Archerky, ale o tie percentá nám úplne nejde, nám ide o to, aby sme hlavne tí resources obránili. A v tomto prípade, keď dá Gianta sem, tak neviem, či aj nepôjde dokola, no to je asi ďaleko, ale proste za mňa je to dobrá base. Napíšte mi schválne dole do komentáru, čo si o tejto base myslíte. No a dajte mi aj vedieť, či chcete ďalšie videjka z ďalších Town Halliek a neviem z čoho, pretože mňa to neskutočne baví, tak to dávať tie rady
tipy a triky a neviem čo pre ďalšie každé TH, takže dajte vedieť. No a nezabudaj motorik, čiže to sa svojím názorom, myšlienkou a pocitom a my sa vidíme niekedy u ďalšieho videa, takže čau čau!